Vážení diváci, vítame vás pri ďalšej časti rozhovorov s Miroslavom Kamenským. Ďakujem pekne za pozvanie. Dnes je to na smutnú tému, teroristický útok v Moskve a zaujímavé informácie o ňom, ktoré neodvysielali oficiálne médiá a neuverejnili. Miroslav, začal by som takým úvodom, čo sa vlastne stalo 22. marca v piatok večer, o 1958 štyria tadžickí strelci zahájili strelbu v moskovskej hale Kroku City Hall, kde zomrelo aj následkom následného požiaru vyvolaného pomocou benzínu a následnej paniky okolo 180 ľudí. Ďalšie stovky ľudí sú ťažko zranených. Miroslav, chceš nejaké podrobnosti k tomuto? No, takto treba to upresniť. Ešte máme teraz jednu časovú výhodu, že dá sa povedať, už prešlo pomaly 5 dní od tej tragickej udalosti. Treba povedať na rovinu, je to štátny teroristický útok, nie je to žiaden útok nejakých individuálnych polokriminálnych živlov. Akcia bola spra ako logisticky pripravená vysoko sofistikovanie. Je to akcia profesionálnych spravodajských služieb. Nie je to niečo také, že by sa nejakí štyria, povedal by som, Tadžikovia niekde dohodli a by akože sadli do auta a niečo také spravili. Ešte málo sa dáva pozornosť tomu, že stalo sa to počas ramadánu. A je to významný náboženský sviatok samozrejme pre moslimov. A taký skutočný veriaci moslim, ale skutočne veriaci moslim by nedopustil sa takejto masovej vraždy civilistov. Toto je, je naozaj že masová vražda civilistov, ktorú môžeme vyslovene zhodnotiť. Je to teroristický útok s podporou štátneho terorizmu a môžu byť akékoľvek stopy, stopy prechádzajú e, viditeľne cez Kiev až do Washingtonu tomu by som chcel povedať, že títo teroristi sa nesprávali ako mužahedíny islamského štátu. To znamená, že nepoužívali masky, nekričali Allahu Akbar, ďalej sa nechali zajať, čo by skutočný islamský štát neurobil, pretože by použili trebárs výbušniny alebo by zomreli v boji. Taktiež zobrali za to peniaze, čo tiež nezodpovedá týmto bojovníkom islamského štátu, pretože oni sú ideologicky motivovaní a nerobia to za peniaze. Tie peniaze boli pre nás nepochopiteľné nízke sumy. Išlo 500 tisíc rubľov, keď sa to prepočíta na eurá, niečo vyše 5 tisíc eur. Tadžikistan je najchudobnejšia krajina toho regiónu a 5 tisíc dolárov alebo vyše 5000 eur, to znamená dvojročná mzda. Tuto čiastku im dali na polovicu, pred akciou im dali na platobné karty 2000, teda 250 tisíc rublov, čiže okolo tých 2500 dolárov a ďalšiu časť mali slúbenú až po akcii. Čiže za nejakých smiešných 20 tisíc dolárov vyvolali takýto obrovský teroristický čin, ktorý si vyžiadal možno v konečnom dôsledku dve stovky mŕtvych a možno až tisíc ranených. No, doplním sa v tej veci, čo sa týka toho ISIL, teda islamský štát. Aj keď to ten, povedal by som, vykonávateľ z Kieva a zároveň organizátor tie západné služby sa snažili napasovať, že teda Tadžici a moslimovia ale to je len taká krycia stopám, pretože všetci tí realistickí komentátori, realistickí, povedal by som, tí, čo sa profesionálne zaoberajú takýmito akciami a následkami, tak povedali jednu vec, tak pardon. Takže vy neviete povedať, čo sa stalo z Nord Stream za dva roky. Vy neviete povedať množstvo iných veľkých svetových udalostí, ale už dve minúty na to, ako sa to stalo, tak americké médiá vyhlasovali a hlavne Ukrajina teda tvrdila, že ona s tým nič nemá, nemá nič, ale že je v tom zapojený ISIL, čiže islamský štát. Ten islamský štát, e, a po, plus tam dali také, povedal som, v Arabčine rôzne hesla a v Arabčine tam dali, že ako sa k tomu mal prihlásiť nejaký islamský štát. E, tá profesionálna práca západných rozviedok bola v, v tom, ako to pripravili a v tom, ako to e, spravili. Tí vykonávateľia boli totálne amatérsky, ale splnili tie základné pokyny poprvé, aby to bolo aby vznikli čo najväčšie škody, alebo celkovo 182 mŕtvych. Potom pripravili ich v tom, že dá sa povedať, viacej ľudí uhorelo alebo sa udusilo, ako bolo postrelaných teda tými zbraniami, plus ich vybavili akože profesionálne zbraniami. To nebol niekto tam, že individuálne prišiel s jedným zásobníkom, tam nakoniec sa zistilo, že každý z nich mal 15 až 20 zásobníkov do tých opakovacích samopalov a teda automatických zbraní. Takže boli vyzbrojení, to museli mať niekde v skríši, plus museli mať auta, plus museli mať akože ten odvoz zabezpečený. Mňa ten časový faktor, čiže vnikli do tej budovy, na to sú kamerové záznamy, 1958 moskovského času. Už aj u nás sa veľmi rýchlo tie správy rozšírili, lebo to hneď svetové médiá, dá sa povedať, prenášali a začalo sa to rýchlo šíriť. Ale za menej ako 15 minút tí teroristi, dá sa povedať, že opustili tú budovu. Hej? A potom sa už tá panika šírila ďalej. To znamená, oni dokázali desiatky ľudí postrelať, úplne nevinných civilistov, čiže to bola masová vražda, či to sú zvery, zločinci. A za 15 minút dokázali vyvolať ten požiar, to znamená, že doniesli si obrovské množstva v rúbsakoch tých horlavých materiálov, prevažne benzínu, aby teda podpálili tie sadadlá a vznikol taký obrovský požiar, že v tej časti, kde bola tá hala Kroku City Hall, tak v tej časti po niekoľkých hodinách sa dá sa povedať, od toho masívneho požiaru zrútila aj tá strecha. Tam sú teraz nové letecké zábery, ktoré celé to centrum, teraz sa bavíme nielen o Kroku City Hall, ale o celom tom shopping center, o tom obchodnom centre plus tie ostatné ďalšie sály, tak tie v podstate neboli priamo poškodené či už tým požiarom alebo tým teroristickým útokom, lebo je to obrovský priestor, kde v tej Kroku City Hall ako v celom tom komplexe mohlo byť až 10 tisíc osôb. Aj to načasovanie je veľmi dôležité, že prečo to začalo tých 1958 Sem. A, v piatok. a v piatok. Poprvé, v piatok je v Moskve všade strašne veľa ľudí, lebo sa presúvajú na tie dáče a chodia na tieto kaďaké kultúrne a iné spoločenské podujatia. Čiže dopravná zápcha, to znamená aj tie záchranárske zložky, e, nemali takú jednoduchú cestu sa tam dostať, keďže e, bola zložitá dopravná situácia. Toto bol tiež účel. Druhý účel bol čo? že začalo to presne pred koncertom tej Petrohradskej skupiny Piknik, kde bolo vypredaných 6200 lístkov na ich koncert. To znamená, presne v tom čase, keď bola zlá dopravná situácia, po rusku je to probka, akože zátka ako po zápcha, traffic jam po anglicky, hej, a plus v tom čase, keď tá hala bola plná, 6200 ľudí. Niekoľko tisíc ľudí bolo ešte v shopping centre a niekoľko tisíc ľudí bolo ešte aj v tých ďalších koncertných a tanečných sálach, lebo aj také tam sú. Ale tí teroristi sa presne sústreli na ten hlavný moment, na tú hlavnú, najväčšiu koncertnú sálu Kroku City Hall. To znamená, tie ostatné priestory neboli tak zasiahnuté a neboli tam tie útoky. Čiže tam, kde bola najväčšia koncentrácia osvob, v tom čase, keď to bolo plné, Hej, aby bol najväčší katastrofálny účinok. Čiže toto si niekto veľmi dobre starostlivo naplánoval a um, preto keď aj boli nejaké symboly, že v tom čase pred istými rokmi bol podobný teroristický útok napríklad v Bruseli alebo zase pred 80 rokmi bolo, boli isté útoky, povedal by som, v Bielorusku počas druhej svetovej vojny, um, táto symbolika nemá ten význam. Tam majú význam tie účelno, účelné, povedal by som pre tých teroristov tie momenty, ako v čo najkračom čase spraviť čo najväčšie škody a pozabíjať čo najviac ľudí. To, to je moment. Ja by som vlastne chcel doplniť k tej kroku City Hall, že vlastne išlo o taký ruský kultúrny dom, ktorý vlastní známy spevák Emin Agalarov, ktorý je tiež podnikateľ. A oproti nemu je hneď obrovský, obrovská hala Krokus Expo, kde bývajú výstavy trebárs aj automobilov, aj nákladných automobilov. Aukus ďalej má ďalšie svoje sídlo, Vegas, zrejme nejaká herňa. Celkovo týchto hal Krokus má Emin až 80 po celom Rusku. A je prezentovaný ako podnikateľ, architekt a známy spevák, napríklad ak chcete vidieť nejakú jeho známu pesničku Bumerang, Spíše sa to b o, -O tak Emin Bumerang na YouTube má 5,8 milióna zliadnutí. Aká chyba sa stala zo strany tohto Emina alebo tej jeho ochranky? Ochranka bola zlikvidovaná ako prvá, ale nemali žiadne strelné zbranie. Oproti v tej budove Krokus kde bývajú to výstavisko, podobne ako naša incheba, bola ozbrojená ochránka, ktorá však za tých 13 minút ani nestihla byť informovaná a prísť na miesto činu. Ďalej ľudia sa stiažovali, že v tej panike, ktorá zabila možno najviac ľudí, tlačili na tie panikové uzávery, na tie východy, ktoré sa neotvorili, ani keď na ne tlačilo veľa ľudí. Všimol som si treba aj v niektorých našich nákupných centrách, keď som skúšal z profesionálneho hľadiska tieto panikové uzávery na dverách, tak tiež boli zamknuté. Zrejme nechcú, aby ľudia tá ďal chodili. Čo sa však vypomstilo pri takejto situácii, keď veľa ľudí naraz potrebovalo alebo chcelo utiecť na ulicu. Takže zrejme poisťovňa preplatí túto škodu na, na budove, ale možno tí, čo zabezpečovali ochranu objektu, budú mať problémy s týmito zisteniami. Tak to, ja ťa doplním k tomuto pohľadu, ktorý si povedal. Keďže v celom komplexe bolo možno 9,5 tisíc ľudí, ale v celom tom komplexe, a v tej hlavnej sále tých 6,200, a tých tam dokazateľne boli, lebo tá sála bola plná a lístky boli vypredané, je to jeden, povedal by som jeden priestor, nech je akokoľvek, tak za niekoľko minút nedokáže 6200 ľudí opustiť ten priestor. To nie je možné, technicky to nie je možné. Hej. Na druhej strane treba povedať to, že ak by boli či už tie protipožarné systémy alebo tie bezpečnostné prvky nízke, tak tá strecha a tá sála a vôbec by to vyhorelo oveľa skôr. To znamená, že fungovali tam niektoré tie protipožadné prvky a hneď, treba takto povedať, z vrchu to začali hasiť akože tie vrtulníky, to sa volá to ministerstvo čerezvyčajných situácií, akože to je vlastne ministerstvo týchto mimoriadných okolností alebo mimoriadných udalostí a oni z vrchu vrtulníkmi hasili Uh, lebo ten požiar bol masívny. Tam je množstvo videí, že to bol obrovský požiar. Tam napríklad len to má 3000 m2, čiže to, nebolo, to nebol nejaký malý priestor. A keďže uh, oni sa, tí teroristi a vrahovia, profesionálne zamerali, že podpálili tých, tie rady stoličiek, to je 6200 stoličiek. Neviem, kde na Slovensku máme takú veľkú sálu v takomto prevedení, ale to je nie 300, 400, 500. To je, to je obrovský priestor. Aj tak do vysoka to išlo práve, preto tie plamene vlastne udreli na tú strechu. Takže dá sa uvažovať aj nad tým, že ak tam boli takéto tisíce ľudí a v podstate... Tým sa nedalo zabrániť, tam desiatky ľudí boli postrelaných, nevinných ľudí, lebo tí boli postrelaní akože tými vrahmi, s tými samopalmi. Tam ťažko, takto, v Rusku sú dosť vysoké bezpečnostné opatrenia na tých letiskách, autobusových staniciach, železničných staniciach. Tam som bol, tam sa prechádza cez tie kontrolné pointy. Tam sa napríklad aj e, nejako u nás e, v Bratislave idete a nikto nekontroluje vašu nejakú batožinu alebo ne, nejako nikto nekontroluje, keď vy vchádzate na autobusovú stanicu, hej, napríklad na, na Nivy. E, my sme aj na tie nové Nivy, hej, alebo v Bánskej Bystrici, alebo kdekoľvek inde. Ale Uh, v týchto veľkých mestách tam je to, tak by som podal, uzatvorené a prechádzate cez, isté, prechádzate cez isté kontrolné body a tam napríklad ste monitorovaní a všade je prítomná polícia. Lenže uh, takýchto, povedal by som, kultúrno-obchodno-spoločenských centier je po Ruskej federácii, môžeme povedať, že tisíce. Len v Moskve ich sú stovky. Nie že desiatky, stovky hej, však Moskva má pomaly trikrát viac obyvateľov ako Slovensko, tak treba súvedomiť, čo sa len nachádza v tom moskovskom okruhu. Ešte doplním k tej situácii, lebo ľudia sa pýtajú, že kde to presne bolo. No presne lokaliz to, lokalizácia je takáto. Je to severozápadne od centra Moskvy na 67. kilometri, lebo tam je exit, tam je ten výjazd, na 67. kilometri toho velikánskeho moskovského autostrádového okruhu a e, tam je aj preto rýchla dostupnosť nielen autostrádami ale aj e, tými ako metrom, lebo je tam tá mm, zástavka metra Miyakinino, lebo ja, aby sme si mi uvedomili niekedy, keď nemáte to metro, alebo nemáte ten autostrádový okruh, tak keď je zlá dopravná situácia, tak po Moskve sa môžete preprovať 5 hodín 5 hodín. Ja hej? by som k tomu chcel dodať to, že e, tieto krokus z haly a Vegas haly sú akoby na polostrove. Rieka Moskva tam vytvára veľký oblúk a v strede toho oblúka je Spaský most. Neviem, prečo sa volá Spasky, lebo Spaská je jedna z tých veží v Kremli. A zrovna za tým Spaským mostom sa dá napojiť na ten kruhový objazd okolo centra Moskvy. A títo páchatelia ktorí použili zbrane modernejšie, nie klasické Kalashnikovi AK-47, ale AK-74, vyrábané od 76. roku s menším kalibrom 5,65, tým pádom majú väčší, väčšiu kapacitu zásobníkov, tie sú z plastu, sú ľahšie, tak uh, utekali po tých 13 minútach spolu s ostatnými ľuďmi vlastne sa vydávali tiež za unikajúcich a nastúpili, sú tam veľké parkoviská a viac tými mostami, dvomi z toho polostrova, nastúpili do bieleho staršieho Renaultu, sedanu a unikali k ukrajinskej hranici. Musím povedať, že prešli až 500 kilometrov a viackrát zaujali kamerovú obsluhu na cestách, pretože stále prekračovali rýchlosť. Zrejme, keby išli normálnou rýchlosťou povolenou, tak by toto vozidlo vôbec nebolo podozrivé. Takže prešli 500 km smerom ukrajinskej hranici a Berňádskej oblasti, 150 km od hraníc. Ich zadržali to vozidlo. Začali ešte potom niektorí z nich utekať po lese. A zrovna mali smolu, že ich tam zadržali vojaci ruskej armády, ale čečenskej národnosti. A sice bolo skoro, skoro ráno a tí čečenci ešte nevideli tie drastické zábery z kroku City Hall, ale aj tak boli, dá sa povedať, tak nasrdení a ako správni čečenci, tak dosť uh, fyzicky im dali pocítiť, takže ich zbili a dokonca jednému z nich, ako sme videli na videách, ten čečenec, ten čečenský vojak odrezal kusok ucha a pchal mu ho do úst, čo kritizovali u nás slniečkári, ktorí si akoby zabudli spomenúť na tie drastické videá a zábery z vezenia americkej armády Abu Ghraib alebo z Kvantanáma, kde aj americká vojačka drasticky mučila a týrala zajatých, často iba podozrivých z, z toho, že pomáhali nejakým islamským extrémistom. Takže e, po tomto zajatí týmito čečenskými vojakmi boli už odozdaní, e, zdá sa mi, že to je FSB v uniformách, kde už boli oblečení do e, nekrvavých šiat, e, kde boli ich tváre obviazané, aj to ucho bolo profesionálne ošetrené a obviazané, ale odtedy e, sa hovorí o tej ukrajinskej stope, ktorá má aj viacero indikácií. E, na ruských sociálnych sieťach sa dokonca spomína už aj, ako bola do tohto teroristického činu zapletená Česká republika, čo je dosť šokujúce. A hovorí sa aj o tom, ako do toho bol zapletený Zelenský. Je tam na fotomontážach v oblečení bin Ládina alebo je na fotomontážach s obviazaným tým uchom, ktoré vlastne kúsok mu ufikol ten Čečenec tomu teroristickému teroristovi z Tadžikistanu. Takže ďalšia stopa smerom na Ukrajinu bola niekoľko týždňov pred týmto teroristickým činom, keď na veľvyslanectve Ukrajiny v Tadžikistáne bol inzerát aj s menom, s telefónom, s mailom e, osoby Valery Jevdokimov, mimoriadný veľvyslanec v Tadžikistane, po ktorom sa odtedy zľahla zem a tento inzerát robil nábor do medzinárodných e, síl, alebo légi na Ukrajine, ktoré bojujú proti ruskej armáde. Doplníte ešte k tým zadržaným. Takto celkové zadržaných a podozrivých 11 osôb voči štyrom osobám v podstate hneď v priebehu dvoch dní už bolo vznesené obvinenie, lebo oni z tej Briánskej oblasti, tam je celkom blízko, ešte bližšie do Bieloruska, a potom je v podstate ich zadržali 150 km pred hranicou z Ukrajinou, čiže oni jednoznačne mali namierené na tú Ukrajinu. Nešli ani do Turkmenistánu, ani do Uzbekistánu, nešli ani do Kazachstánu, dokonca nešli ani na ten Kaukaz, čo by teda malo byť prirodzené, že by nejaké také tieto islamské zložky sa chceli stratiť v tých viac islamských oblastiach, napríklad v Uzbekistane alebo, alebo v nejakom Kazachstane, že by sa stratili. No, ale tí zadržaní, tam, keďže im bolo štyrom vznesené obvinenie, lebo tam pracovalo nielen FSB, pracovala tam tá. Zlatá garda a pracoval tam, to sa volá, že Ruský vyšetrovací výbor. A ten Ruský vyšetrovací výbor im akože on vedie profesionálne tieto všetky vyšetrovania. Tam sú akože profesionálni odborníci, ktorí vedú všetky takéto tieto, voči týmto zločinným udalostiam. A my nemôžeme teraz sa rozprávať, že viete, médiá to všetko klámu, tak hen tak. Ale tí štyria, preto boli, boli, aj znesené obvinenie, že oni sa poprvé priznali, začali rozprávať. Tá ukrajinská stopa je tam jednoznačná s napojením na tie západné spravodajské služby. A tak ako najpodozrivejšie bolo to, že hlavne Američania, ja myslím americké médiá, dokonca aj Bielý dom, hneď začali vykrikovať dve minúty potom, že ale Kiev s tým nič nemá tak vy neviete za dva roky povedať, čo sa stalo s Nord Stream, ktorý teda škody za desiatky miliárd. Vy neviete, čo sa to stalo, všetko možné, množstvo iných vecí, ale... Hneď minútu na to ste vedeli, že kto zabil Navalného v sibirskom väzení tamto za polárnym kruhom a hneď minútu na to médiá začali rozvíjať tú stopu, falošnú stopu s tým ISIL a s tým, že hlavne s tým nemá nič akože Ukrajina. Lebo z tých povedal by som, medzinárodných súvislostí je najväčšia katastrofa pre tú zahraničnú politiku USA táto. Keď sa oficiálne preukáže, že vykonávateľia síce boli nejakí občania, či už Ukrajiny, alebo Tadžikistanu alebo poprepájani, vykonávateľia boli inštruovaní tým GUR, teda to, GUR, teda tá hlavná rozvedka Ukrajiny, Budanov a tak ďalej, generál Budanov, Kirill, ale keď sa ukáže celé to prepojenie, že takéto veľké operácie, tá ukrajinská rozviedka nemá s nimi akože tie skúsenosti. Ona pozná dobre to ruské teritorium, lebo tam tiež je to poprepájené, tí Rusi, Ukrajinci sú poprepájani, ale e, tá príprava, tá dôkladnosť, sofistikovanosť v tom, ako aby vznikli čo najväčšie škody, čo e, najviac tej v Moskve, čo najviac mŕtvych, aby mediálne to vyzeralo také, veľmi okázalé, lebo tam tie zábery, ako horí tá hala, ako sa to rúca, tí mŕtvi a to všetko, tak to dával akože celý svet. Paradoxne, všimli ste si, naše médiá boli tak ticho a až po desiatich hodinách sa naša pani prezidentka vyjadrila, ale to je nedôstojné voči toľkým mŕtvým, lebo tam je 182 mŕtvych a tí mŕtvi budú pravdepodobne pribúdať, lebo tam sú ešte desiatky zranených v nemocnici. A je to nedôstojné, keby sa niečo podobné stalo, vrejme, či už v západnej Európe, alebo v Berlíne, Paríži, Londýne, v Bruseli, tak okamžite v tých vlajkách všetko je, svieti prezidentský palác, teraz akože nič. Naše médiá to tak odignorovali, že... No hrozné, hrozné veci, lebo všade tí ľudia sú len ľudia. A teraz sa bavíme o civilistoch, to je to podstatné, hej. My, v Moskve nebola vojenská situácia. Hej? Tam, kde sa bojuje na fronte, či už je to Blízky východ, alebo je to Jemen, alebo je to... Afganistan to bol, alebo, alebo teraz ten Ukrajinsko ruský front, to je front. To proste je politika... Tam, kde skončila politika, začala vojna. Ale politika štátneho terorizmu je neprípustná, aby pokračovala takýmito útokmi na stovky a v podstate tisíce civilistov. Lebo tam tie tých mŕtvych mohlo byť nie 182, mohlo byť aj 10 krát toľko lebo tam tie, pri tom počte mŕtvych to je nevyspytateľné, čo všetko sa tam akože mohlo stať. No a ak ten západ nebude mať presvedčivé vysvetlenie celej tej situácie a oni to teraz ta, tak hrajú, že oni s tým nič nemajú a Kiev s tým nič nemá a proste napriek tomu, že tie výpovede, tie stopy a tie cesty idú cez ten Kiev k tým západným rozviedkám, tak veľmi nepravdepodobné bude akékoľvek, nechcem povedať, že zlepšenie vzťahov USA a Rusko, ale tá ďalšia diplomatická komunikácia, hoci je katastrofálna, tak po tomto teresúcom akte je úplne vylúčená a nemožná. Ja by som chcel k tým vypovediam teroristov, že sami povedali, že mali smerom podľa plánu, smerom na Ukrajinu, kde im bude vytvorené okno, teda voľný priechod, a ukrajinskí vojaci na nich nebudú strielať. Čiže Ukrajina musela vedieť o tom, že prídu. Ďalšia podozrivá vec je, že nešli z Tajikistánu do Ruska cez Kazachstan, kde je to veľmi blízke, najkračšia teda možná cesta. A tadiaľ chodia všetci tí nájomní, e, robotníci do Ruska, ale išli cez Turecko a vypovedali, že lebo tam dostali nové doklady aj pre ďalšiu identitu. Keby zostali na Ukrajine, vzhľadom na to, že na Ukrajine je strašne veľa proruských Ukrajincov, tak by časom sa ich identita odhalila a všimli by si, že takíto ľudia tam pribudli, ale samozrejme z Ukrajiny mali namierené ďalej na západ a v ruských médiách, neviem či je to pravda, ale tak sa to hovorí v ruských médiách, na sociálnych sieťach je tá česká stopa. Česká vláda je viac protiruská ako americká a dokonca je viac protiruská ako polská a dá sa to porovnávať jedine s ukrajinskou nenávisťou. A vlastne e, hovorí sa v tých ruských médiách, že mali namierené do Česka, kde by premiérovi Fialovi pribudli ďalší štyria takýto vynikajúci voliči že kde by sa mohli stratiť ako utečenci z nejakej vojnovej oblasti a že kde mali mať vybavené tie nové doklady. Um, ešte k tomu postoju USA. Média, nie je ruské, americké, všetky priniesli veľmi zaujímavú informáciu dávno pred týmto teroristickým útokom. Na webovej stránke well veľvyslanstva USA, čiže ambasáda USA v Moskve, už 8. marca zverejnila oficiálnu informáciu, kde upozorňovala všetkých američanov, ako na území Ruska a hlavne Moskvy, aby sa vyhýbali všetkým kultúrnym, nejakým športovým a masovým podujatiam s počerknutím, tam bolo doslova počerknuté, že aby sa vyhli koncertom, hudobným koncertom, aby také na takéto podiate chodili, lebo je tam vysoké riziko teroristického útoku. Čiže Američania už ako keby signalizovali, že niečo sa ide stať, lebo to bolo v podstate dva týždne pred týmto útokom, 8. marca a 22. marca, tam nie je veľký časový priestor. Američania signalizovali nebezpečenstvo tohto teroristického útoku. Lenže, keď sa ich ruská strana, teda hlavne FSB, tam, kde je Bortnikov, hej Aleksandr. A potom, keď sa ich Nariškin ako šéf tej zahraničnej ruskej rozvedky pýtali, že dajte nám nejaké konkrétne údaje, tak Američania nedodali nič tam, Akože že uh, tieto spravodajské služby pracovali s nejakou všeobecnou verziou, že niečo niekde sa môže stať. Viete, keď máte <coughs> uh, desiatky tisíc objektov, takéhoto charakteru, desiatky tisíc objektov, uh, kde by sa takéto niečo mohlo stať vo všeobecnej rovine, vo všeobecnej informácii, kde Američania, ktorí sa z toho nemôžu nejako vyviniť, myslím tie spravodajské služby, tak neposkytli bližšie tie informácie, tak je jasné, že nebola tam tá spolupráca na tej spravodajskej úrovni taká, ako by si to zaslúžilo pri teroristickom útoku. Pretože veľakrát tie spravodajské služby majú samozrejme oveľa iné informácie ako média a majú oveľa iné, povedal by som, zdroje a poznajú tú situáciu detálnejšie. Čiže aj tu zlyhala, povedal by som, spolupráca na antiteroristickej úrovni USA a prípadnej Ruskej federácie a ten útok teroristický, teroristicky, teroristicky treba naozaj vyhodnotiť ako už akt posledného zúfalstva tohto západného sveta, keď Nemá s tým nič spoločný žiadny moslimský svet, nemá s tým spoločné nič, akože... Bavíme sa nie o vykonávateľoch, bavíme sa o organizátoroch, plánovačoch a tí, ktorí to celé sofistikovanie pripravili, zorganizovali, dokázali to zabezpečiť aj zbraniami, aj všetkým tak, aby to, akože... plus prísť tam, uniknúť stade a dokázali to takto spraviť. To je uh, akt štátneho terorizmu pripravený spravodajskými službami. Ja by som taký krátky exkurs do minulosti. Denník, britský denník, kedy si vychádzal aj ako noviny Independent, napísal aj články, doteraz sa dajú nájsť, o tom, ako boli zapojené niektoré krajiny do financovania moslimských teroristov. Sú to napríklad 2000 mailov Hillary Clintonovej, ktoré unikli a boli zverejnené na Wikileaks, za čo novinár Gillian Assange je doteraz väznený a majú ho vydať do USA. Ďalej je to ďalších 50 tisíc mailov, ktoré boli zverejnené na Wikileaks a napríklad je to aj prejav Joe Bidena o tom, že tak strašne sa chceli zbaviť Vašara Asada, sírského prezidenta, že USA a ich spojenci, Katár, Saudská Arábia investovali stovky miliónov dolárov a desiatky tón zbraní do islamistov v Sýrii. To nebol len islamský štát, ale aj Al-Qaeda, Al-Nusra a potom neskôr islamský štát, ISIL alebo ako ho prezývajú DAESH. Že e, vlastne táto stopa tajných služieb vedie až tam do roku 2013-2014. Sú to, boli to maily, ktoré bývalá ministerka zahraničných vecí si písala so svojím poradcom Podestom, ktorý bol neskôr e, vlastne poradca aj v Obamovej vláde, ktorý je teraz poradca v Bidenovej vláde a ktorý v tom medziobdobí, keď bol vedúci kampane na prezidenta Hillary Clinton, obvinený z pedofílie, a zázračne bol tohto obvinenia zbavený. Takže chcel by som ešte pripomenúť aj čo píše Independent, teda nielen nejaké ruské média a ruská zahraničná služba, SVR, vojenská rozviedka, že GRU, že na Ukrajine už od roku 2014 bojovali príslušníci, bývalí príslušníci islamského štátu. Ako je to možné? Keď v Sýrii začalo Rusko a sírska armáda porážať islamský štát, tak títo bojovníci sa radšej vzdali Američanom, ktorí tam akože ochraňujú sírske ropné polia, v skutočnosti kradnú ropu ako by sa mali vzdať Rusom alebo Sirčanom, ktorí by zrejme s nimi naložili oveľa tvrdšie. A týchto zajatých bojovníkov islamského štátu e, na amerických vojenských základniach, napríklad na základni v Sýrii Al-Tamf, cvičili pre použitie na Dombase, na rôzne záškodnícké akcie a na terorizovanie miestneho obyvateľstva. To znamená vraždenie, znásilňovanie, rabovanie, pretože oni nemali naozaj žiadne zlutovanie. No a až 20 tisíc týchto bojovníkov bolo postupne prevezených a zachránených pred Rusmi a Sirčanmi, sírskou armádou z Iraku a zo Sýrie na územie Ukrajiny, kde ich napríklad Ramzat Kadirov nazýva šajtáni ako satani a týchto bojovníkov zvlášť vyhľadávajú Čečenci a zvlášť sa im pomstia za rôzne tieto zločiny. Doplním tak tejto islamskej stope alebo celkovo. Tak je tam veľa zaujímavých skutočností. Poprvé, ISIL, čiže islamský štát, je duchovné dieťa americkej spravodajskej služby CIA. To nepopiera nikto. Američania a CIA vytvorila, stvorila, podporovala a financovala a organizovala islamský štát. To je nepopierateľný fakt. Druhý nepopierateľný fakt je tento. 30. septembra 2015. Čiže rok potom, ako už Krim bol teda v Ruskej federácii, tak 30. septembra 2015 prezident Putin vydal nariadenie, že na základe písomného pozvania legitimného prezidenta Sýrie vysal vojenský konvoj asi 5000 vojakov do Sýrie, ale hlavne raketové vojska, letectvo, protizdušnú obranu a tak ďalej, ktorý teda bojoval proti islamskému štátu. No, Islámsky štát a, a dávali ich dole, teda riadne ten, a, tí Rusy, lebo oni tam mali raketové vojsko, mali tam delostrádstvo, mali tam akože lietadla, vrtulníky, proste mali tam bojové stíhačky, hej. Takže islamský štát dostal výrazné porážky, práve od Rusov, lebo keby tam ten Putin neprišiel, tak do dnes už my nevieme o tom, že by bol nejaký sírsky oficiálny prezident Bashar Asad. Dnes by už Bashar Asad nebol prezidentom, lebo ten uh, ako, um, islamský štát v spolupráci s Američanmi by boli porazili vojensky Bashara Asada. A teraz ten časový aspekt. Takže napriek tomu, že Ruská federácia sa zapojila do boja proti islamskému štátu, proti USA a proti islamskému štátu už v roku 2015 a islamský štát tam mal výrazné porážky, tak ten islamský štát za 9 rokov nepodnikol nejaké, nech sa povedať, že odvetné opatrenia, ale nejaké teroristické činy priamo niekde ako v Ruskej federácii. A teraz to je ďalší časový faktor. Takže dva, respektíve tri dni... Po oficiálnych vyhláseniach prezidentských volieb v Ruskej federácii, kde prezident Putin získal 87% akože hlasov pri 77% voličskej účasti a bol jasne zvolený piatýkrát prezentom Ruskej federácie, tak nemalo by to pre ten islamský štát absolútne žiadne vplyvu a žiadne význam, na čo by to robili. Keby to urobili pred tými voľbami, aby nejako destabilizovali tú situáciu, keby Niekto potom ako Putin v podstate sa dostal po piatýkrát možno k absolútnej politickej a vojenskej a tej moci tých silovikov na vrchole tej mocenskej pyramídy, tak nemalo to žiaden tento význam. Jedine pre koho to má význam sú Kiev a Washington, pretože tam je priama tá vojna ktorá, keďže to zúfalstvo na tom fronte už je tragické, tragické, alebo Ukrajina teda po dvoch rokoch vojny, začal tretí rok vojny, po dvoch rokoch vojny prišla do strategickej defenzívy, Hej, aj keď na, v niektorých našich denníkoch ešte stále tam tárajú o víťazstvách Ukrajiny, Ukrajina je v strategickej defenzíve a to strategické opotrebovanie Ukrajiny ako armády a európskeho NATO je katastrofálne a front sa či chceme alebo nechceme pomaličky rúca. S tým, ale že masívne dodávky za zhasnú hlavne tých rôznych bojových lietadiel, prípadne tej munície pre lietadlá, tak tie ešte môžu, nechcem povedať, že zvrátiť, to nie, ale oni ešte predlžia znova tento konflikt možno do toho leta, možno do tej jeseni. A, lebo tam je rozhodujúce, že ako sa potom Američania k tomu konfliktu postavia pred tými prezidentskými voľbami a rozhodujúce je to, kto 20. januára 2025 sa stane, teda nie, že stane, kto vstúpi ako prezident do tej oválnej kancelárie vo Washington DC a kto sa teda stane v Bielom dome prezidentom. Hej, a potom od toho sa bude odví odvíjať strašne veľa. No, takže, e ISIL, islamský štát, duchovné dieťa si jej. Napriek tomu, že Rusi ich 9 rokov porážali jednoznačne, lebo Američania už krádnu ropu len v tých najvýchodnejších oblastiach Sýrie, lebo tam je ešte stále v Sýrii ešte stále 17 amerických základní a paradoxne vždy sú pri nejakom veľkom ropnom vrte, napríklad ten Al-Amar, tam ešte stále sa ropa akože ťaží, krádne. Oni sa vyjadrujú, že chránia tie ropné Hej, Ale prevážajú Islam to cez Turecko a prez iné, cez iné tie arabské štáty. To prevážujú niekde, akože India, teda milióny peňazí idú mimo tú Sýriu. A ten arabský svet, ako sa postavil k tomuto konfliktu, to je dôležité. To znamená napríklad Dubaj, Abu Dhabi, Spojené arabské emiráty, oni okamžite vyjadrili sú strast, ruskému ľudu, vyjadrili, ako hneď telegramy poslali ruskému prezidentovi Putinovi, odsúdili takýto teroristický útok a tie najvyššie budovy sveta, aj ten Burj al ako v Dubaji, hej, svietili celé noci v tých ruských farbách, teda červená, modrá, biela, takisto v Abu Dhabi, takisto v Dubaji, tam desiatky budov tých 50 poschodových mrakodrapov boli vysvietené. Čiže to skorbím, teda um, máme teda tú sústrasť, máme teda akože smútime, tak v tom arabskom svete na tej najvyššej úrovni bolo vyjadrené. V Washingtone nebolo vyjadrené, v Prahe nebolo vyjadrené, v Európskej únii nebolo vyjadrené. Ale dvojmiliardový arabský svet, lebo... Moslimský. Alebo... Pardon, prepač, moslimský, lebo ten arabský je možno 350 miliónový, ale moslimský svet je dvojmiliardový, tak tam ten... mnohé tie krajiny teda... Dali tu sústras a oficiálne odsúdili takéto niečo. Čo do dnešného dňa napríklad Praha alebo niektorí činiteľe a Európskej únie sa tvária, že nie. Česká republika je veľká, veľká výnimka, naozaj, čo si všimajú aj Rusi. A k tomu moslimskému svetu tam sa tiež dramaticky mení situácia. Ako mal Joe Biden ten prejav v Kennedy School a Dvardskej univerzity v roku 2014, kde sa potom ospravedlnil a tvrdil tam, že Saudská Arábia a Katar e, dokonca financovali islamistov v Sýrii, aby sa zbavili Bašara Asada, teda spojenci USA, tak v dnešnej dobe sú naozaj títo bývalí spojenci USA skôr na strane Ruska a napríklad také Turecko zo začiatku tiež financovalo islamistov v Sýrii kvôli tomu, že tí islamisti veľmi brutálne postupovali proti Kurdom, ktorí sú veľkí nepriatelia Turecka. Takže aj tam sa situácia zmenila, aj keď je tu tá stopa, že tí Tadžikovia boli najprv v Turecku a odtiaľ cestovali do tej Moskvy. No, čo sa týka ďalších vecí, netreba zabudnúť na to, čo sa dialo 17.11.2022 v Kazachstane kde zase západné spravodajské služby robili prevrat a navozili tam znovu aj z tohto Iraku a zo Sýrie tisíce islamských bojovníkov, aj bojovníkov bývalého islamského štátu, aby tam robili krvavý prevrat a bolo tam naozaj tiež stovky mŕtvych a znovu tam zasiahli na požiadanie kazašského prezidenta znovu tam zasiahli Rusi aj niektoré vojenské zložky okolitých štátov, ktorí pomohli tej kazaskej armáde zvládnuť tento prevrat. Takže znovu stopy vedú vždy do západných spravodajských služieb. Ešte, aby sme nezabudli, tu naozaj treba vyjadriť sústrasť tým obetiam a pozostalým a sústrasť aj tomu ruskému ľudu, aj tomu ruskému národu. Ale ja, priatelia Slováci, ja ch sa chcem takto vyjadriť. My sme všetci ľudia, to znamená, ak sú obete v Gaze, tak my musíme byť mať sústrať aj voči ním. Ak sú obete uh, takýchto teroristických útokoch, útokov na civilistoch, to je to podstatné, v Paríži, tak odsudzujeme terorizmus aj v Paríži. Ak je to v Bruseli, tak odsudzujeme aj v Bruseli. Ak je to v Iraku, tak v Iraku. To znamená, že uh, je choré, ak sa to tu tu rozdeluje, že títo sú... Rusi, tak je silná rusofóbia, tak tam akože nemôžeme z politických dôvodov to nemôžeme vyjadriť tak sa napríklad k tomu stavajú mnohí činiteľia PSK myslím politickí činiteľia PSK tej degresívnej strany a <coughs> najväčšie neomarxistické a to, je, to bude najväčšia katastrofa ak teda sa zmenia politické pomery u nás a tu treba byť tak že sme všetci ľudia a obete či sú v Paríži alebo v Moskve alebo v Berlíne alebo aj v Gaze, tak obete na civilistoch teroristického charakteru treba všade odsúdiť. Čiže tu by mal byť tiež rovnaký meter a nie je tak, ako uh, niektorí títo predstavitelia u nás či už demokratov, alebo týchto akože ich to... No to je, hroz, to je hrozné, ako sa na to dívajú, lebo. To nemôže byť také rozdelenie. Ako, tu si treba uvedomiť aj toto. Však, ja akceptujem tú situáciu, to je normálne, že niekomu e, sa páči, ale niekto fandí tomu Rusku, niekto fandí tomu Západu. Veď to je normálne. A Slováci vôbec nie sú väčšinoví tak, že by e, chceli ísť jedným smerom, že by napríklad chceli ísť na Západ, ale vôbec to nie je tak, že by chceli ísť na východ. Tu si treba uvedomiť, že my práve sme preto v tej strede Evro v tom, ako Slovensko je v strede Európy, práve preto, že... Naši ľudia majú poznatky a skúsenosti aj s tým s tou západnou civilizáciou, aj s tým východným pôsobením. Ma, bol tu vplyv Moskvy, teraz je tu vplyv Bruselu, Washingtonu, alebo aj Londýna, alebo Viedne. Hej. A m, treba tak, že normálne byť, akceptovať politickú realitu a pri tej politickej realite treba v prvom mať tú ľudskosť. A ľudskosť znamená to, že... Uh, akékoľvek úmrtie a zabitie bežných civilistov teroristami, jednoducho musíme odsúdiť. Bez ohľadu na to, či je to na východe, na západe. Ako tu nie, je, tu nie je iný priestor, lebo potom, ak sa politika zvrhne do tej situácie, že napriek tomu, že tam je 182 mŕtvych, na základe štátneho terorizmu, Hej? Lebo oni sa boja počasie aj tak vyjde najavo, že nielen kto to v Kieve vykonal a proste riešil všetko, ale uh, aké sú celé tie prepojenia na um, tie západné spravodajské služby, lebo 11 ľudí je zadržaných, 4 vypovedajú, sú tam znesené obvinenia. A v podstate uh, Rusko je natoľko povedal som, militarizovaná krajina, že tam je oveľa viacej tých kamier, oveľa viacej toho všetkého je pod kontrolou a v Moskve zvlášť. A tieto hlavné cesty, ktoré teda smerujú z Moskvy na tú východnú hranicu, či už v Bielorusku alebo k tej Ukrajine, tak tie boli monitorované už sa Sovietského zväzu pred 40 a 30 rokmi. Nie teraz, keď tá technika je oveľa modernejšia a keď je to akože oveľa ľahšie zachytené. Však tých teroristov, ten biely sedan, zachytili už kamery, keď ešte len prišli na tie parkoviska a keď s tými zbraniami a s tými uh, a s tými uh, nádržami na, alebo teda s tým palivom na to, aby to mohli podpaliť, tak už ich zamerali vtedy tam. A potom uh, ich zamerali ďalej, keď bol ten útok a keď bol ten únik a oni prechádzali aj cez rôzne mesta, ale práve v tých mestách alebo v tých dedinách tam bol pokyn nezasiahnuť proti nim. Ale keď už sa dostali do... lebo by boli obete na civilistoch, lebo tí ľudia boli ozbrojení. Však tí štyria zločinci a vra, vrahovia, a to sú už masoví vrahovia v tomto prípade, tak tí zločinci jednoducho mali pri sebe automatické zbranie. Takže práve preto bol pokyn tam, kde bola, dá sa povedať, prázdna cesta, bol to taký lesnatý priestor a aj keď sa niektorí snažili újsť tam Ruská, či už FSB alebo armáda, keď uzatvoria ten priestor, tak vy tam v lese, v tých rovinách, lebo tam sú roviny, tak tam jednoducho vy 150 km od hranice sa nestrátite tak, že by vás, keď sa to hermeticky uzavrie armádou, policou, že by vás akože nechytili. A keďže ich chytili, vypovedajú, tak... Ja by som chcel k tomu ešte doplniť, že v tom aute sa našli ešte dva tie samopály AK-74 a zásobníky s 500 nábojmi a našli sa tam tiež ruksáky, v ktorých boli prázdne flaše od benzínu. A zrejme ďalšie dva tie samopaly zahodili potom v tom lese, čo by sa mohli dať nájsť, keď to tam budú Rusi potom dôkladne prezerať. Čo sa týka tej neludskosti, chcel by som pripomenúť prejav e, pred kamerami prezidenta Volodymyra Zelenského, ktorý dokonca mal, mal až takú absurdnú teóriu, že to Rusi si sami pozabíjali tých občanov, aby mohli zintenzívniť boje na Ukrajine, čo sa už aj deje ako odvetná akcia za tento teroristický čin. A zrejme veľmi podobný bude mať e, e, názor aj česká vláda, ktorá je momentálne možno ešte pápežskejšia ako pápež a ukrajinskejšia než Ukrajina. Na záver chcem povedať <coughs> veľmi jednoduchú vetu. Či už individuálny terorizmus alebo štátny terorizmus, ktorý je páchaný na civiloch, a toto je štátny terorizmus, bez ohľadu na to, či je to na východ, na západ, či sa to deje v Bostone, aj tam bol terorizmus na bosonskom maratóne, či sa to deje v Iraku, alebo v Bruseli, alebo v Paríži, lebo aj tam boli teroristické útoky, či sa to deje v Marseji, keď ten kamionom prešiel 85 ľudí, hej, zabil hej, alebo sa to deje v Moskve, alebo v Ruskej federácii, alebo aj na Ukrajine. Tak takéto veci a takéto skutočnosti treba jednoznačne odsúdiť. Tu nie je priestor na žiadny ďalší názor a tu nie je priestor na to, že politika, keď sme na jednej strane, tak tu chválime a potom keď, tak buďme ticho alebo to kritizujeme. V prvom rade... My všetci musíme byť ľudia. Keď prestaneme byť ľuďmi, tak potom táto civilizácia nemá mm, ďalšie pokračovanie, lebo všetko je naštartované na tú trajektóriu tretiej svetovej vojny a práve tomuto sa môžeme vyhnúť práve vtedy, keď ostaneme ľuďmi a keď politici budú tiež ľuďmi, ale politici na obidvoch stranách. To je úplne jedno, že či je niekto národne vlastenecká, neviem aký, a, alebo je proevrópsky prvom rade ten politik nech je človek, nech má v sebe tú ľudskosť a s týmito morálnymi atribútami, s týmito morálnymi hodnotami nech pracuje a potom je jasné, že máme normálnu cestu pred sebou ako štát. V Moskovskej hale Kroku City Hall zomierali rukami teroristov, ako sme videli na videách civilisti, aj ženy, aj deti. Zostáva len dúfať, že sa nájdú nielen tí vykonávateľi, ako sa už našli, ale že sa nájdú aj tí, čo celý plán vymysleli, zorganizovali a financovali. Vážení diváci, ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na ďalšie pokračovania, dúfajme pri menej závažných témach. Ďakujem pekne, majte sa krásne.